Už v roku 1997 prijalo Mestské zastupiteľstvo v Žarnovici všeobecne záväzné nariadenie o mestských symboloch a o udeľovaní ocenení mesta. Prvými čestnými občanmi Žarnovice sa potom stali politik Vladimír Mečiar, operná speváčka Andrea Danková, rakúsky podnikateľ dr. Cornelius Grupp. Prvým držiteľom výročnej ceny mesta Žarnovica bol kronikár dr. Ján Gašparík. V ďalších rokoch pribúdali ďalší ocenení. V roku 2008 bolo k udeľovaniu ocenení schválené samostatné všeobecne záväzné nariadenie. Stále však platilo, že ocenení môžu byť jednotlivci, kolektívy či organizácie, za tvorivé výkony, za významné výsledky vo svojich odvetviach činnosti, za príspevok k rozvoju, k propagácii a zviditeľňovaniu mesta, za činy pri záchrane životov, zdravia či majetku občanov a majetku mesta. Zaužívalo sa, že výročie prvej písomnej zmienky o Žarnovici z roku 1332 sa pripomínalo slávnostným zasadnutím mestského zastupiteľstva a jedným z bodov jeho programu bolo aj odovzdávanie ocenení. Pozrime sa teraz, ako aj v pokračovaní o týždeň na jednu takúto udalosť, a to konkrétne na tú, ktorá sa uskutočnila 26. novembra 2009. Aby sa generácie po nás z našej kroniky dozvedeli nielen to, že sme v roku 2009 po druhýkrát zvolili kráľa a kráľovnú čitateľov, že zlatú príľbu na našu veľkú radosť opäť vyhral Žarnovičan, alebo že aj škôlkári majú za sebou svoju prvú veľkú olympiádu. Aby sa tie generácie po nás v našej kronike dočítali aj to, že aj v tomto roku sme si vedeli vážiť ľudí a ich prácu. V histórii Žarnovice je viacero dôležitých medzníkov. Tým najdôležitejším nesporne patrí rok 1996, keď s platnosťou od 24. júla bolo naše mesto vyhlásené za sídlo okresu i rok 1969, keď s účinnosťou od 1. marca bol v Žarnovici priznaný štatút a charakter mesta. Zvolal som ho preto, aby som spoločne aj s viceprimátorkou mesta mohol slávnostne odovzdať ocenenia, ktoré na svojom zasadnutí 10. novembra roku 2009 sú to obyvatelia Žarnovice, ktorým naše mesto prirástlo srdcu a myslím si, že to platí aj na úplne. To dokázali svojou obetavou prácou, či už v oblasti športu alebo kultúry. Želám vám, vážení ocenení, aby váš elán sa tak ľahko nevytratil. Aby ste aj naďalej mohli naplňať svoje predsavzatia, aby ste naďalej mohli vykonávať svoju prácu, venovať sa svojim záujmom. Želám vám všetkým do ďalších rokov veľa lásky, pokoja, šťastia a najmä dobrého zdravia. Tmou sa spúšťa dáž za slzou, noc plakať skúša so mnou, mesiac sa pod dážnikom skrýva. Na slávnostnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Žarnovici v roku 2009 privítala najprv všetkých prítomných moderátorka magistra Eva Feldzamová. Po príhovore primátora Kamila Danka sa s prvým vystúpením prezentovala Barbora Balúchová, finalistka súťaže Slovensko hľadá superstar z roku 2006. Nasledovalo predstavovanie laureátov výročných cien, ktoré s videoprodukciou doplňali manželia Medovičovci.
ako prvý prevzal z rúk primátora Kamila Danka a viceprimátorky inžinierky Aleny Kazimírovej výročnú cenu mesta Žarnovica za rok 2009 Jozef Dolinský. Futbal hral aktívne 17 rokov a po 30-tke sa začal venovať práci s mládežou. Jeho zverencami boli mladší žiaci, ktorí v sezóne 2006-2007 hrali v prvej lige skupine Stred. Odvtedy sú mladí futbalisti Mestského futbalového klubu Žarnovica do 13 rokov účastníkmi druhej ligy Stredoslovenského futbalového zväzu. Jozef Dolinský pokračoval v trénerskej činnosti aj po dosiahnutí životného jubilea 60 rokov. Druhým oceneným za významné úspechy v silovom trojboji sa stal Ľubomír Gréger, člen športového klubu Kornel Žarnovica. Po titule majstra Slovenska juniorov v tlaku na lavičke v roku 2008 zažil hviezdnu sezónu 2009. Suverénne vyhral stredoeurópsky pohár v tlaku na lavičke, stal sa majstrom Európy a majstrom sveta juniorov v silovom trojboji. Dosiahol pritom úctyhodné svetové rekordy. V tlaku na lavičke 250 kg, v drepe 320 kg a v trojboji 815 kg. Program pokračoval, nasledovali ďalšie oceňovania. Keďže by sa do dnešnej relácie všetko nepomestilo, pozývame vás k sledovaniu druhej časti záznamu o týždeň. Tu navštevoval jednotriednu základnú školu a od 6. ročníka bol žiakom základnej školy v našom meste. V roku 1967 ukončil stredné odborné učilište strojárske v Hliníku nad Hronom, je vyučený zlievačom. Po 17 rokoch aktívneho hrania, keď dovršil vek 31 rokov, zanechal túto športovú činnosť a začal sa venovať výchove mládeže ako tréner. Od roku 1981 3 roky pôsobil v Horných Hámroch a v roku 1984 sa stáva trénerom Mestského futbalového klubu u nás v Žarnovici. Ja poprosím pána primátora a pani viceprimátorku, aby prišli cenu odovzdať a zatiaľ poprosím pána Dolinského, aby sa podpísal do pamätnej knihy. Aby som te poďakoval za tvoju prácu, ktorá možno nemá ani období v takomto druhu športu v Žarnovici. A zaželám ti ešte veľa lásky a eládu za tým krásnym športom a za tú mládež, o ktorej sa venuješ s takou láskou a takou vedomstvou. Ďakujem a želám ti všetko dobre. Ako to bolo za našich detských čias? Ako si vyspomínate na svoje futbalové detstvo? Tak bolo, že za všetko umené lopničke, tak ich nádavali pekný kviatok. Teraz tie koťané lopty a tým sa horšie získali v techniku. No tak umené lopničke mal taký rýchlejší odspok a ktorý musí s tými lúškami dorábať. Ponúka Žarnovica nielen deťom, ale aj mládeži a dospelým aj ďalšie spôsoby a možnosti športového vyžitia. Či už je to volejbal, či už je to stolný tenis, turistika, alebo napríklad taký aerobik. Ak však trošku sa zaujímate o športové dianie u nás v našom meste, určite neunikli vašej pozornosti ani vynikajúce výsledky v silových športoch. Tlak na lavičke, mŕtvy ťah a drep, a to všetko s niekoľkonásobne ťažšou činkou, ako je sám pretekár, učarovali nášmu dnešnému ďalšiemu ocenenému. Dámy a páni, privítajte pána Ľubomíra Grégera. Ľubo Gréger sa narodil 24. februára 1987 v Novej Bani. Tu bol i žiakom základnej školy. V roku 2000 sa s rodinou presťahoval do Žarnovice a začal študovať na vtedy ešte strednom odbornom učilišti drevárskom v odbore stolár. Na tejto škole sa poprvýkrát stretol so silovým športom.
venoval sa najmä kulturistike a posilňovaniu a neskôr zistil, že je mocný muž a začal dvíhať ťažšie a ťažšie činky. O dva dní neskôr opäť potvrdil svoje kvality a získal zlatú medailu aj v silovom trojboji, keď utvoril svetový rekord v drepe 320 kg, v tlaku na lavičke 245 kg a po vrtvom ťahu posunul svetový rekord v totále z 813,5 kg na 815 kg. Dámy a páni, mestské zastupiteľstvo udeľuje svetovému rekordérovi a majstrovi sveta v tlaku na lavičke v silovom trojboji pánovi Ľubomírovi Gregerovi výročnú cenu mesta Čarnovica. Ja bych poprosím pána primátora a pani viceprimátorku, aby prišli odovzdať cenu. Ľubošte, ja poprosím, aby si sa nám podpísal do pamätnej knihy. Nevyzerá, že taký mocný, že? Dovolte mi, aby sa vám zablážila krásnym úspechom a samozrejme sa vám poďakovala, že takýto si postavol ukážite skutočne ani bol republiky reprezentovať mesto Žarnovica, kde žijete, kde bývate a ktoré vám za tieto krásne úspechy a za vašu opätavosť alebo snaživosť, ktorú ste dosiahli v tomto športe, poďakovalo tým, že vám udielilo výročnú cenu mesta. Želám vám ešte strašne veľa chvíľ, ja som ich nestačil ani spočítať, ako ich pani moderátorka tu tak prvila, ale ešte nejaké to kolo najvyššie a hlavne pevné zdravie. Ešte raz ďakujem a blahoželám. Že ktorý z titulov bol pre teba najťažšie dosiahnuteľný, lebo ja som ich tu prečítala strašne veľa, priznám sa, že normálne som strácala pravidlá, takže skús, ktorý bol taký naj, že si sa musel najviac snažiť? No asi majstrovstvá sveta v tlaku na lavičke, kde som bol aj milo prekvapený, že sa mi podarilo oposnúť látku ako nový svetový rekord, sám si to nečakal. A chcel by som sa tým poďakovať ako trénerovi Karolovi Repiskému, Sparingovi, Milanovi Gedošovi a Erikovi Podobovi, ktorí sú sa tiež podielali na mojich výkonoch a že ma podporovali. Tak to je veľmi pekné, keď si niekto dokáže vážiť prácu aj tí, ktorí mu pomáhajú. Tuto keby si si na ten stolík bol taký dobrý. Tak ideme dneska najprv na ten, čo povieš ako prvé by sme mohli? Maličké, to je asi známe. To asi ani ukazovať nebudem. Najprv chce ukazovať, potom neukazuje. Dobre, opíšeme, skrátka ládneš si na lavičku a nad sebou vyťahuješ hore činku. Tá tvoja najťažšia bola hmotnosti? 150 kg a pozostáva to ešte zo 100 tlaku, kde vlastne dáva rozhodca povedal, kedy mám činku dať sa tlačiť smrnávam. Aha, a ty to všetko zvládáš, aj činku, aj tú váhu, aj teda to počúvaš, čo ten pán hovorí. No musím. No dobre, tak poďme ďalej, mňa zaujíma ten drep teraz. Klasický drep, len ide o to, že aby vlastne stehno bolo nižšie ako pravý uhol, aby bol pokus platný. No ukáž. Aha. A vlastne... A máš tam tú činku, hej? Tá je dôležitá. Na pleciach je činka a tvoja najťažšia bola na tých pleciach? 320 kg. 320 kg, no. Dobre, a teraz to, že mŕtvy ťah. Tak toto už naozaj ja neznala veci, nerozumiem, tak ukáž. No, činka leží na zemi a človek musí sa poňu zohnúť a vlastne zvýhnúť do vystretia. No, ukáž. Že či ozaj. Takto, hej, činka zostáva dole, nedvíhaš ju hore. Nie. To už bolo veľmi náročné, takže... For the dances might be on the floor, open my eyes, we see only you at the day. Yeah.